som sa naposledy tešila do školy ešte v škôlke. Keby si doma trčala tak dlho ako ja, tešila by si sa všade. Všetko je lepšie ako doučovanie a babkine múdra. Hej, tvoja babka je moja kamarátka. Ani mi nekydaj. Chcem svoj život späť. Ja to chápem, ale robíš si veľké nádeje. Nič sa to nezmenilo. Geografia je rovnaká nuda a etika... Ani neviem, na čo nám vlastne je. Nerozumieš mi, lebo žiješ život ako predtým. Ale pobyt v nemocnici je niečo ako rýchlo kurz medicíny. Už sa nechcem učiť dlhé názvy liekov, ktoré mám 72 písmen. Chcem svoj život späť. A nudná geografia je presne to, čo potrebujem. Máš pravdu. Nerozumiem ti. Čo rozhlas? Vrátiš sa tam? Tam už nevkročím. Chcem byť nenápadná. Konečne bude všetko tak, ako má byť. Už nechcem byť len tá chorá. Chcem byť normálna Jenny. Počkaj, nehyb sa. Prečo mi to berieš? Pomáham ti. Bola si u nás už 100-krát. Sama dobre vieš, že sa po schodoch vytrepem aj sama. Áno, ale nechcem, aby si sa hneď prvý deň skydala. Vieš, aké by som mala výčitku, keby ťa musela odviesť sanitka? Bibi, prosím ťa. Tvár sa, že som nikdy nebola chorá. Okej, ako povieš. Len ti ešte musím povedať, že si si vybrala fakt dosť dobrý deň na návrat. Na biológii budeme pitvať kravské oko. Kecáš. Nejaký problém. Veď si absolvovala rýchlo kurz medicíny, nie?